Takže čaute. Po dlhej dobe tu mám zapnutý mikrofón a nemám tu, že tralala. Dobre, to som nepotreboval očuť. No, dneska tu mám Minecraft. Takže Minecraft Skyblock, Skyblock. Tak, môžeme ako začať, ako budúcnosť za chvíľku asi mŕtva vesnicu, ale na toto video nebudeme používať. Takže môžeme ísť si, no, proste kde máme Skyblock? Tak, hotovo. Jestli chcete ďalšie premiéry, tak dávajte odber, toto nebude premiéra, toto bude video. Prosím vás, píšte mi váčov do komentárov a ja budúce video budem natáčať a tie veci budem možno plniť. Možno. Čiže tam bude viac ako 5 komentárov, no tak tie veci splním, prosím vás, napíšte mi váčo do tých komentárov. Tam budú lepšie videa. Nevrejme, som nepotreboval. Takže, no. Ja som si radšej vypol toto. Takže, iba nastavím kontrolu. Takže sme tu. No, ja si myslím, že to tu na to, že som prežil 126 dní, prežil tu 126 dní, no tak je to docela výborné. Nekolo žiadne videa z toho neboli zletení. Si iba prešte tvoje, čo dám. Skoro sme teraz umreli, výborné. Tak. Survival. No, sme tu. Tak. Takže, jestli tu nepočujem skoro. Toto možno čo robíme. Ale viete čo, jediné čo som si kýpol bol tento diamondský. Bo som tu už umeral 4 razy. Tento ďal by som tu chcel prežiť 127 dní. Ale čo tak? Malé ovečky nechcem robiť zle. Neviem, či bol nový update, ale to vidím také, že proste predtým to vidím tam takéto. No neviem, ale to je. Sem. Nemám sople, lebo som chorý. No prosím vás, píšte do tých komentárov aké vecičky.
máte veľkú šancu, že to v ďalšom videu splním. Není Pavel Cobblestone, no dobre, to je jedno. No viem dosť dobre, že Minecraft YouTube vážete od mňa veľké overenie a my sa rozstíme, ale aspoň, že tú premiéru mi dodali. Nezabudnite, že to bude premiéra, to bude nová video. Nie je premiéra. Takže, náš domček už je peknejší, ale no, nie je to domček, ale proste je peknejší. Takže, no. Ja si myslím, že to je docela dosť dobré. Na to, jak sme to vytvorili. Takže, ja si myslím, že by sme aha, reálne túto doma. Čo je? No doma. Tak, v tomto videu by sme to mohli dať preč a budú ďalšie diely, no. Toto video bude mať viac jak 3 zhliadnutia, no tak bude ďalší diel z Skyblocku. Takže to užite a zase